A som presvedčený, že po 20 rokoch musím konštatovať, skutočne aj týmto aktom sme chceli zobudiť slovenský národ, aby videl, že jakým spôsobom sa chová samospráva mesta Komárno k týmto skutočne pre Európu strašne dôležitým patronom a vierozvedcom. Je nechutné, aby proste Cyril a Metod stál na streche, veď proste sa nedá. Bolo to trošku pritiahnuté za vlasy, súhlasím, ale bolo to zdôraznené tým, že sme aj napriek tomu, že bolo nebezpečie pádu, sme vyšli na tú strechu a položili sme tam tie vence. Je to dehonestujúce, skutočne dehonestujúce, že takto sa chová samospráva k takýmto významným osobnostiam, kresťanským osobnostiam. Ja som presvedčený, že Cyril a Metod by mal byť na najdôležitejšom a najkrajšom mieste mesta Komárno. Najdôležitejšom a najkrajšom, to zdôrazňujem. Nemám nič proti tomu, že tu nejaký Maďar pobehuje na koni a pristal tam, kde pristal, na tom námestí. Niektorí tvrdia, že bol dokonca svätý. V poriadku, ani tomu neberem, len chcem zdôrazniť, že keď už všetci tí Maďari, čo si búchajú do prs, akí sú veľkí Maďari, chcem zdôrazniť, že král Štefan, čo spravil, tak spravil Maďarom, k starým maďarským kmeňom, keď si niekto neprečítal dejiny, tak ja to pripomeniem, že sa spojil so slovanskými kniežatmi a franskými rytiermi a vyvraždil všetkých príslušníkov staromaďarských kmeňov. To spravil svätý Štefan. Takže tí Maďari, ktorí teraz v Maďarsku žijú, veď nech sa volajú aj Eskimáci, mne je to jedno, jak sa volajú, ja si ich všetkých vážim, žijú v svojom štáte, ale oni majú z maďarskej krvi a z maďarských genov maximálne 5%. Lebo všetci boli pobití kráľom Štefanom, lebo sa nevedeli prispôsobiť. Stále chceli jazdiť na svojich malých koníkoch a nevedeli obrábať pôdu.